A čaute lidičky, dnes tu budem hrať Minecraft s mojím najlepším kamošom zo školy, takže ahoj, čus všetci. Takže budeme tu dnes hrať so Samom, budeme hrať strašidla, viete čo myslím. Proste poďme začať, takže začneme gameplay, ideme zobrať drevo, ideme všetko zobrať, všetko drevo bereme. Drevo. Ja som počul Goldmana. Ja som počul Goldmana. Kámo, hneď zo začiatku Goldman. Kámo, toto je najťažšie. Kámo, hneď zo začiatku máme Goldmana. A áno, ešte pred týmto rekordovaním, tak som videl Nightwellera a Midnight Lurkera, takže hádam, budeš dávať pozor. Ja neviem, čo je tento glitch na mojej obrazovke. Ja to ne... Pozvolá, keby som došiel za dušo. Máme ja na tebo stále, ktoré... Ďakujem za projekt. No tak si toto bereme potom, to je moc veľa. Come on, mne mi len polovica srdca zostalo, on mi skoro dal hneď boom headshot. Ja sa musím najesť. To mi reálne dáva len jeden, no tak čo už. Dojedz. Tak, som dojedol. Kamo, ja umrem, kde Samo? Železo. No tak skvěle, som len padol akurát.
Áno, ak sa divíte, tak som tuto dostal posteľ z Terike, lebo som ešte nerobil videjko, takže som to tak dostal. Lebo som zabil 3 ovečky, však chápete, jak sa dostával posteľ z villagera, alebo z domu, myslím. Alebo z tvojho kamošového domu kradneš, alebo proste vykraftíš si sám. Ja už vidím, že slnko ide dole. Koper. A môžem si urobiť veci z koperu. Jak tu je tento? Nie, ty tu nebudeš. Idem k Samovi. Počkaj, uhni. Som tu. Hádam, nikto sa nepripojí. By bolo zle. Chcem tu byť len s mojím spolužiakom. To je všetko. To je všetko. Ja tu nechcem byť s nejakým chamošom iným. Okrem tohoto. V tomto svete len myslím. Nechcem navždycky byť, lebo potom by som mal kamošov na nič. Mám aspoň čo spolu všetkých mám 200. 40 si myslím na maximálne. Najmenej si myslím, potrebujem jedlo. Haló, čo ideš? Kde? Tu je i tvoje jedlo, čo ideš preč? My nehráme sa... Ty chceš jedlo, nie? My nehráme Subway Surfers. No kedy to už zoberie? No konečne už to ide. Neviem prečo, ale noc nebola už ale dlho. To je ale dlho. Teraz ide slnko dole. Robím si bejsku tuto na tomto mieste. Lebo je to trošku čiernejšie. Vidím koper, ale to ja nemôžem zobrať teraz. Kamo, tam je samo, ja idem tuto si urobiť base. Počkaj, nie, to ja som chcel dať spawn point, no. Počkaj, sekeru. Ale ja nemám dosť ani na sekeru. Ja nie.
To je dosť. Tak poďme proste. What? Ja nechápem. Tak toto je už koniec pre mňa.